tá atmosféra bola neskutočná. Prvý počas sme dostali nešťastný gól, si myslím, že z tej štandardky sme to mali ubrániť, no nepodarilo sa. Ale druhý počas sme išli do toho, že musíme dať kontaktný gól a niečo s tým zápasom spraviť a určite nám tá červená karta pomohla. A našťastie sme dali ten vyrovnávajúci gól a ja som ešte veril, že môžeme dať ten víťazný. Aj sme mali tam náznaky nejaké centre a tak, ale už sa to nepodarilo. Ale ja si myslím, že druhý pôčas hlavne sme boli o dosť lepším súperom a užil som si ten zápas, škoda, že sme nevyhrali. Som videl na Carlosovi, že to bude zrejme dávať tak na prednú takú podkopnutú a bol som prekvapený celkom, že to prešlo, lebo ten stoper to mal na hlave, alebo možno mu bola trošku vysoká. A zrazu tam bola lopta, som sa to snažil vrátiť tak naslepo na tú spätnú stranu. A našťastie to zapadlo do vinkla, no a sme to vyrovnali. Tak ja robím všetko to isté, čo aj predtým. A ja som rád za každý gól, za každú šancu, čo dostanem proste v základe. Ja som za to vďačný, ja som bol za to vďačný dneska, že som dostal opäť šancu v základe. Máme kvalitný káder, Klímič je tiež kvalitný útočník a vôbec to neriešime, že kto hrá alebo kto nehrá. Ja si myslím, že keď budeme robiť tak všetko, aj ja, aj on, ako doteraz, tak budeme aj možno dobrá dvojka v budúcnosti. Thank you.